Vítajte v mojej kuchyni. Dnes vám pripravím jeden z nespočetných variantov svetoznámeho talianskeho tiramisu. Väčšina surovín je tá istá ako v základnom recepte, z ktorého však vynecháme kávu, kakao, likér a nahradíme ich kokosom a ananásom. Ale poďme sa pozrieť, čo budeme presne potrebovať. Na prípravu krému potrebujeme 250 g mascarpone, 3 vajcia, 5 lyžic kryštálového cukru, vanilkovú arómu, konzervu zaváraného ananásu, strúhaný kokos a piškoty. Oddelíme žltky od bielkov. K žltkom pridáme cukor a vanilkovú arómu. A spolu dobre vyšľaháme, až kým táto zmes nenadobudne dvojnásobný až trojnásobný objem. Takisto s bielkou urobíme sneh a pridáme tam štipku soli. Vyšľahaným žltkom pridáme mascarpone. A znovu dobre premiešame. Pridáme takisto bielka. Ktoré ako iste viete, treba zamiešať opatrne pohybom z dola nahor. A takto je krém pripravený. Pred samotnou prípravou tiramisu som si ešte oddelila ananás od sirupu. Ananásové kolieska som nakrájala na kúsky a sirup som si preložila do tejto cukrárskej fľašky, ktorá mi pomôže pri namáčaní piškot. Začneme teda s prípravou. Nanesieme tenkú vrstvu mascarponového krému. Ako vidíte, ja používam tento sklenený pekáč, lebo podľa mňa je veľmi praktický na takéto prípravy. Ale môžete použiť nádobu, ktorá podľa vás bude lepšia. Posypeme kokosom a začneme ukladať piškoty. Piškoty dobre polejeme ananásovou šťavou. Ako vidíte, táto cukrárska fľaška je veľmi praktická. Môžete ju použiť aj v iných prípravách, buď na čokoládové polevy alebo ovocné polevy. Tak, piškoty sú popolievané. Pokračujeme vrstvou krému. kokos.
tentokrát pridáme aj kúsky ananásu. Takýmto spôsobom pripravíme ešte jednu vrstvu. Naše kokosové tiramisu s ananásom je hotové. Pri dekorácii uplatnite vašu fantáziu. Takto by malo odpočívať v chladničke po celú noc. Keď nie, tak minimálne 3-4 hodiny. Nakoľko mi zvýšil krém aj ostatné suroviny, rozhodla som sa urobiť ešte jednu monoporciu. Vezmeme si pohár alebo nejakú misku. Rozdrobím 1-2 piškóty. Tak. Polejem dobre ananásovým sirupom. Použijeme zvyšný mascarponový krém. Posypeme kokosom. Ozdobíme poslednými kúskami ananásu. A hneď máme tu našu monoporciu. Kokosové tiramisu s ananásom. Hotovo. A do toho